Ahojte priatelia! Hľadáte vhodné bývanie pre seba a svoju rodinu? Dnes vám ukážem štýlový byt na sídlisku Vimbark, konkrétne na ulici Andreja Svianteka. Poďte sa so mnou pozrieť. Okolie ponúka kompletnú občiansku vybavenosť, a to aj vrátane školy, škôlky či detského ihriska. Ak sa vám ponuka páči alebo máte záujem o obhliadku, kontaktujte ma.